Dobrý deň, moje meno je William Nádoška, ja som doktorandom Ústavu slovenskej literatúry Slovenskej akadémie vied a v rámci vzdelávacích videí, ktoré poskytuje Slovenská akadémia vied pre stredné školy, vám dnes niečo porozprávam o literatúre, konkrétne o socialistickom realizme a následne o Petrovi Jilemnickom. Takže, čo to vlastne socialistický realizmus je? Pravda je, že by to mohlo byť vlastne všeličo. Mohla sa pod ním mysliť umelecká metóda, štýl, sloh, doktrína, súbor pravidel a umelecké praxe, životný štýl, kultúrna prevádzka a podobne. No v skutočnosti socialistický realizmus bol všetko a nič. Ako sa napokon tradovalo v istej anekdote z vysokých škôl, ako si študent vyťahol u profesora na skúške otázku socialistický realizmus, profesor ho skúšal a nevedel z neho vyťahnuť jedinú normálnu odpoveď, až napokon po hodine skúšania povedal študent: ja som to naozaj vedel, pán profesor, ale nejako mi to vypadlo. A na čo pán profesor povedal: aká škoda, jediný človek, čo vedel, čo je socialistický realizmus, aj ten to zabudol. V skutočnosti bol teda socialistický realizmus všetko a zároveň nič. V bežnom jazyku pod ním ale z pravidla myslíme umelecký štýl, diela komunisticky orientovaných spisovateľov. Nie je to však jednoduché, keďže socialistických realizmov existuje viac v rôznych obdobiach, krajinách, literárnych žánroch, či dokonca umeleckých formách, mohol mať tento pojem odlišnú náplň aj realizácie. To znamená, že socialistický realizmus mal iné zákonitosti v maľbe, fotografii, filme, divadle, sochárstve, architektúre a napokon teda aj v literatúre. No a o toto môžeme povedať vlastne o hociakom slohu či štýle, rovnako ideologickosť ako vlastnosť textu. Budeme darmo prisudzovať len socrealizmu, nejakú ideológiu môže mať každé dielo. Podstatné pre socialistický realizmus je, že bol jasne politicky podchytený a v zase po striktnú dobu svojej existencie od roku 1934 tak do polovice 50. rokov jednoznačne podliehal stranickej politike, teda politike komunistickej strany. Socialistickému realizmu predchádzali rôzne formy ľavicového proletárskeho umenia, a tých bolo v Sovietskom zväze veľmi veľa. Konkrétne 20. roky sa v Sovietskom zväze vyznačujú veľkou pluralitou prístupov k umeniu a najmä sa vyznačujú diskusiami o podobe nového umenia, čiže umenia, ktoré malo prísť po tom starom buržoáznom kapitalistickom umení. Všetky tieto rozličné prístupy, akokoľvek sa mohli líšiť, sa zhodovali jednoznačne v tom, že tak ako komunizmus bol nevyhnutným vyvrcholením dejín podľa marxistickej filozofie, tak aj socialistické umenie bolo vyvrcholením umeleckého vývinu. No a u nás v období prvej Československej republiky v 20. a 30. rokoch predstavuje tvorba ľavicových spisovateľov úplne normálnu súčasť literatúry. Títo spisovateľia a ľavicoví intelektuáli boli často vládou perzekovaní a väznení, ich knihy a noviny sa cenzurovali a boli často šrotované, ale inak boli úplne normálnou súčasťou našej literatúry. Pojem samotný vznikol až začiatkom 30. rokov v ZSSR ako politický nástroj. Cieľne sa prisudzoval napríklad Stalinovi ako jeho exkluzívny výmysel a do zvyšku sveta sa rozšíril cez ľavicových umelcov a intelektuálov, ktorí vnímali socialistický realizmus ako možnosť radikálne novej tvorby, ktorá jednoznačne zbúra staré zaužívané umelecké formy. Po roku 1934 sa teda socialistický realizmus s postupnou bolševizáciou ľavicových strán presadzuje ako preferovaná metóda ľavicových umelcov, hoci medzi nimi vznikajú ostré spory o podobu ľavicového socialistického umenia, teda bol to primárne spor moderného umenia proti tradičnému umeniu a najmä podielu strany, komunistickej strany na riadení kultúry. Dovtedy ani potom vlastne neznamenalo, že ľavicová tvorba sa automaticky rovná socialistický realizmus. Napokon popri všetkých týchto diskusiách sa ako všeobecne prijímané kategórie socialistického realizmu dobovo aj spätne ustanovili stranickosť, ideovosť, triednosť, pravdivosť a kde sa často pridávali aj ľudovosť či zrozumiteľnosť. Ako vidíme, všetko sú to pomerne vágne kategórie, ktoré si v prípade potreby môžeme meniť, ako sa nám zachce a môžeme si pod nich dosadiť, čo sa nám zachce. Po druhej svetovej vojne sa stalinistická koncepcia socialistického realizmu dostáva do popredia. Po prebratí moci sa v Československu ustanovuje záväzne ako jediná umelecká metóda. A toto je presne to obdobie, ktoré si spravidla predstavíme pod obdobím socialistického realizmu.
sem by spadali všeobecne známe budovateľské romány, angažovaná poézia, povstalecké prózy a rôzne podoby stranickej poézie. Konkrétne u nás socialistický realizmus tohto obdobia prebral funkciu tvorcu obrazu národa, jeho dejín, pasoval sa za pokračovateľa toho najlepšieho z dejín našej literatúry podľa leninistických zásad úplne logicky, zásad, ktoré hovoria, že nové socialistické umenie má prirodzene preberať to najlepšie zo starého buržoázneho umenia, a to boli v našich prípadoch napríklad Kolár, štúrovskí romantici, Hviezdoslav a podobne. Socialistický realizmus u nás predovšetkým čerpal z obrazu utláčaného národa, ktorý si po tisícich rokoch konečne vybojoval slobodu v povstaní, oslavoval sa Slovensko a jeho regióny, no na druhej strane cítime z dobovej tvorby silný internacionalizmus, bratstvo so socialistickými krajinami a utláčanými krajinami v kapitalizme, zároveň oslavu strany, oslavu Sovietskeho zväzu, odsudzovanie vojny, oslava mieru, budovanie práce a v neposlednom rade aj umenia samotného, čo vyplývalo z veľkého významu, ktorý vtedajší režim pripisoval kultúre, respektíve ktorý si kultúrni pracovníci sami pripisovali pod ochotnou záštitou oficiálnej ideológie. No a napokon počas normalizácie a reálneho socializmu v 70. a 80. rokoch termín socialistický realizmus zmizne, kvôli nepríliš lichotivým konotáciám z minulosti preferuje sa termín socialistická literatúra. Výklad tohto pojmu umožňuje nie tvoriť podľa pravidiel, ale naopak vytvorené dielo napasovať do rámca pojmu. Čiže ak sa predtým ustanovili nejaké pravidlá, ako má vyzerať také dielo socialistického realizmu a podľa nich sa tvorilo, teraz to je naopak. Vytvorili sa diela a tie sa potom spätne nejakým spôsobom napasovali pod termín socialistickej literatúry. No a teraz čo to povieme o tvorbe Petra Jilemnického, konkrétne o novele o dvoch bratoch, z ktorých jeden druhého nepoznal, ktorá sa nachádza v zbierke novela poviedok Kompas v nás. Toto je 6. vydanie, tých vydaní bolo a zdá aj viac. Budeme si o nej niečo hovoriť preto, lebo je to, no najmä preto, lebo je to súčasť povinnej literatúry, ale je to súčasť našej nielen literárnej histórie, je to kniha esteticky pôsobivá a nesie stále nejaké univerzálne hodnoty a najmä preto, lebo je to v povinnom čítaní. Najskôr pár slov Petrovi Jilemnickému ako človeku. Narodil sa v roku 1901 v Letohrade, neďaleko Pardubíc, čo je vo východnom Česku, a na Slovensko sa dostal ako maturant učiteľského ústavu do Levíc. Do KSČ vstúpil v roku 1923 a bol redaktorom a prispievateľom ľavicových novín ako DAV, Pravda chudoby, Hlas ľudu, Proletárka, no spriaznený bol najmä s DAVom. Čo je však dôležité pre jeho tvorbu, významné časti jeho života tvoria učiteľské pôsobenie na Kysuciach a pobyt v Sovietskom zväze cez organizáciu Interhelpo v Kyrgyzstane a neskôr na Kaukaze. Od roku 1927 bol napokon aj občanom Sovietskeho zväzu. Počas druhej svetovej vojny bol vysídlený do protektorátu Čiech a Moravy, ako teda český občan na Slovensku. Väznený bol aj gestapom a neskôr zaradený do pracovných táborov. Po vojne bol poslancom dočasného národného zhromaždenia a pracovníkom poverejníctva školstva a osvety. Od roku 1948 veľvyslanec z Moskve a v roku 1949 zomrel. Jilemnický nebol však jednotvárny autor, nebol priamočiarým autorom socialistickej literatúry a socrealizmu. Jeho romány a povietky obsahujú prvky expresionizmu, lirického jazyka, sociálneho pátosu, sociálneho románu, poetizmu či dokonca filmovej montáže. Napokon pokúsil sa písať podľa zásad zo sovietských spisovateľských kongresov, ale s výsledkami, teda románmi Pole neorané a Kus cukru, nebol spokojný, avšak nikdy to otvorene nedal najavo okrem svojej korešpondencie a denníkových záznamov. Preto sa neskôr, najmä jeho neskôršia tvorba z 30. rokov, stala až príkladnou pre autorov v 50. rokoch. No a teraz k samotnej novele o dvoch bratoch, z ktorých jeden druhého nepoznal. Kniha Kompas v nás je rámcovaná ako debata spisovateľa s priateľom v Južnom Osecku na Kaukaze. Všetky príbehy v knihe si títo dvaja, ten spisovateľ s priateľom, navzájom rozprávajú, a tu pramení aj rozprávač v tretej osobe, ktorého nájdeme v novele o dvoch bratoch. Novela o dvoch bratoch je rozprávanie o starom svete na zbedačených Kysuciach a tento názov aj príbeh sú vlastne v istom pláne alúziou na rozprávku o dvoch bratoch, ktorú môžeme nájsť v rôznych kultúrnych kontextoch. Existuje čínska verzia, existuje egyptská verzia, existuje verzia bratov Grimovcov,
ktorá je v našom kontexte, v našom európskom kontexte asi najrozšírenejšia a napokon tá naša. Rozprávka ilustruje, že chudobnejší ľudia sú skromnejší a charakternejší a za to budú primerane odmenení. Je to príbeh o bohatom a chudobnom bratovi. Bohatý pošle starého bedára preč zo svojho domu, chudobný ho ubytuje aj nakrmi a za to mu bedár podpáli seno. A z neho sa objaví čistá pšenica. To isté urobí napokon chamtivý bohatý brat a iba si podpáli vlastné seno a dom. Jilemnického príbeh je o dvoch bratoch. O Wendelovi a Jozefovi Haviarovi. Wendel býva v otcovskom dome a hrdlačí na roli, doba je zlá, je hospodárska kríza, nie je práca, ale je rodina. A na tej roli on hrdlačí so svojimi rodičmi, so svojou tehotnou ženou Terezou a so svojou dcerou Bertinkou. Druhý brat Jozef bojoval v prvej svetovej vojne na východnom fronte a cestou domov sa tak nejak radikalizoval, kým Wendel ostal doma a pracoval na otcovskej pôde. Wendel sa navyše zadlžil, lebo nevládze splácať a nedokážu s Terezou zohnať robotu. Na to sa Jozef vracia do rodného domu so ženou Hanou a synom Jurkom a dcerou Elenkou z mesta, lebo ich kríza pripravila o robotu v tehelni. Bratia na seba narážajú rôznymi spôsobmi života, inými nárokmi prakticky na všetko. Na obydlie, prácu, jedlo, životosprávu, hygienu, vieru, ba dokonca aj morálku. Základný konflikt však netvoria len nárazy rôznych životných štýlov, ale napokon aj fakt, že Wendel si myslí, že Jozef si prišiel do otcovského domu, aby presvedčil otca, aby na neho prepísal majetok. Ale tu na seba narazia a Jozef nechápe Wendelovo počínanie a podozrievavosť, pretože on tieto pohnutky skrátka nemá. Jedným zo zlomových momentov prózy je moment, kedy dcera Bertinka ochorie a Wendel ju odmieta odniesť k doktorovi. Namiesto toho ju zaniesie ku bylinkárke a Bertinka umrie. Nič sa však nedeje, keďže v deň pohrebu Tereza porodí syna. Jozef dostane list od kamaráta z mesta, aby šli bývať späť k ním, je to jeho kolega z tehelne. Jozef váha, lebo si myslí, že jeho odchod by mohol sklamať rodičov. V jeden deň, keď idú všetci na trh, však Wendel podpálí povalu domu, aby mohol dostať vyplatenú poistku a aby vyhnal Jozefa z domu. Jozef ho však nájde a zastaví, na čo naň Wendel zautočí sekerou. Jozef ho zastaví a rozhodne sa zhrozený odísť z rodinou preč, ale nikomu nepovedať, prečo sa napokon rozhodol odísť. A nikto ho nezastaví. Základné témy a konflikty knihy sú pevne prepojené. Základom je predovšetkým vykreslenie toho, ako sa ľudský vzťah dvoch bratov, čiže veľmi blízkych osôb, mení pod vplyvom rôznych, najmä však sociálnych okolností. V novele Jilemnický vykresľuje v tej dobe stále zaužívaný spôsob života v chudobnejších krajoch Slovenska, najmä Kysuce, ktoré veľmi dôverne poznal. Proti takému tradičnému robeniu na svojom za každú cenu, proti hrdlačeniu na poli a starosti o gazdovstvo stavia mestskú chudobu, ktorú reprezentuje Jozef ako murár, ktorého rovnako zasiahla finančná kríza a ktorý musí rovnako bojovať o prežitie. Hoci obaja bratia trpia chudobou, pozorujeme, že sa medzi nimi vyhrocuje vzťah, obaja sú si odsúdení na základe prostredia, na ktoré sú navyknutí, z toho vyplýva, že mestská a dedinská chudoba majú odlišný charakter, ale dokáže človeka rovnako zasiahnuť, rovnako tvrdo. Príznačné pre novelu je, že Wendel nedokáže pochopiť mestskú chudobu, ale Jozef tú dedinskú chápe, pretože z nej pochádza. Wendel vlastne preto nedôveruje svojmu bratovi a pomerom, z ktorých prichádza ich vzťah, ich zlý vzťah ilustruje napríklad tento úryvok, v ktorom vidíme príliš dobre známu situáciu, kedy sa debata o politike a spoločenských záležitostiach dokáže zvrhnúť na invektívy aj medzi najbližšími. Tu však Jilemnický ukazuje, ako Wendel považuje svojho brata za horšieho, lenivejšieho človeka, pretože jednak prichádza z mesta a jednak nedokáže odpustiť, že odišiel, prácu na statku zanechal na ňo a že on ho teraz musí ubytovávať, ako mu vlastne viackrát pripomenie, že prichádza na hotové. Lenže, ako sa v závere dozvedáme, je medzi nimi aj to, že Jozef kedysi Wendela zachránil pred utopením v rieke. Jilemnický v novele ukazuje, že konflikt prostredí a životného štýlu je zároveň konfliktom hlboko ľudským. Jozef pociťuje, že Wendel a všetci dedinčania okolo neho sú tak zarytí vo svojom starom spôsobe života, že nie sú schopní vidieť lepšie možnosti, ktoré on mal to šťastie zažiť. Ukazuje, že nejde ani tak o generačný konflikt, ako skôr o konflikt prostredia a mentálneho nastavenia.
Jozef skrátka pozoruje vidiecky život, ktorý mu príde ako zaseknutý v čase. A to sa tu zreteľne prejaví napríklad pri ochorení dcery Bertinky a Jozefových sústavných apeloch na Wendela, nech ich vezme k doktorovi, a ktorý to odmieta spraviť. Ich konštantné zrážky sa napokon vystupňujú po situácii s jedlom, kedy Jozefova žena sa rozhodne uvariť jedlo, pretože Tereza je tesne po pôrode, a uvarí jedlo tak, že sa to Tereze nepáči. Prirodzene vyeskaluje a Wendell obviní Jozefa, že prišiel otcovi pomútiť hlavu a že si prišiel po jeho majetok. Tu sa otvára aj problém dedičstva. Ilustruje sa ňom nielen Wendellovo skupánstvo a paranoidné predstavy, že Jozef ho prišiel o všetko obrať, ale napokon sa celou novelou vinie aj fakt, že Wendell sa odmieta vzdať majetku, na ktorom hrdlačil až do takej miery, že vlastného brata považuje za ohrozenie svojho nároku na tento majetok. Táto zrážka ich definitívne namierí proti sebe a predznamenáva, čo sa stane neskôr. To si môžeme všimnúť najmä na motívoch spojených s ohňom. Ilemnického kritika mierí predovšetkým na prílišné lipnutie na súkromnom vlastníctve a tu sa samozrejme myslí plánované riadené hospodárstvo. Zmienky o komunizme sú tu však nepriame, nájdeme tu len časť, kedy Jozef rozpráva o tom, čo zažil v Rusku. Vidíme, ako vymenúva klady kolektívneho hospodárstva, hovorí, že sa neoplatí vlastniť pôdu a zároveň z nej nič nemať, čo bol pomerne aktuálny problém v vtedajších menej rozvinutých regiónov Slovenska. Treba si teda uvedomiť, o aké obdobie ide. Ide o medzivojnovú Československú republiku, kedy situácia mnohých ľudí bola skutočne zúfalá a komunizmus pre nich existoval ako stále neprebádaná možnosť, na ktorú sa nazeralo relatívne optimisticky. Preto to nemôžeme vnímať ako agitku a propagandu, hoci sú pasáže, kedy zreteľne vidíme Ilemnického ako poučeného autora, ktorý tlmočí nejaké ideologické posolstvo, ako napríklad v tomto úryvku, kde vidíme takmer od slova do slova poučku vyťahnutú od Karla Marxa. Ilemnický si síce požičiava dosť doslovne z Marxa, ale aj inde nájdeme oveľa estetickejšie a subtilnejšie náražky na Wendellovú osobnosť ako produkt prostredia. Všimneme si, že táto poučka si do istej miery protirečí s predošlým citátom o Wendellovi, ktorý hovorí, že by bol rovnaký v hociakých iných pomeroch. To môže dokladať prenik, prenikanie autorovho zámeru, otvorenie poučiť čitateľa do textu novely, alebo to môže dokazovať aj Jozefov vnútorný rozpor, teda na jednej strane ako som mu známe, marxistické poučky, na druhej strane jeho vnútornú nevôľu a odpor voči bratovi. Fakt, že Ilemnického próza nie je priamočiarým a stereotypným socialistickým dielom, môžeme ilustrovať napríklad na pasáži v závere, kedy Wendell pod palidom a napadne brata sekerov. V úryvku vidíme dobovo stále rezonujúci expresionistický výjav. Môžeme si vybaviť napríklad notoricky známy obraz Edvarda Mucha Výkrik, či záber na kričiacu ženu z filmu Krížnik Potemkin od Sergeja Eisensteina. Okrem toho, že filmový expresionizmus dal vzniknúť žánrom ako film noir či horror, mohol mať silné sociálne zázemie. Môžeme si spomenúť napríklad na film Friedricha Wilhelma Murnaua Posledná štácia v nemčine Die letzte Mann, ktorý rozpráva príbeh starého hotelového pikolíka, ktorého kvôli jeho vysokému veku vyrazia z roboty a ktorý sa s týmto vyhazovom nedokáže vnútorne vyrovnať. Expresionizmus v literatúre nie je len expresívny jazyk, hoci ten si na úryvku môžeme veľmi dobre všimnúť, keďže ide o jednu zo šťavnatejších pasáží knihy. Najmä ide o motívy nekontrolovateľných hraničných emócií, ohrozenia života, iracionálneho konania. Môžeme tu pozorovať groteskný obraz tela, deformáciu duše, ktorá sa odráža v deformácii tela a napokon aj veľmi známy motív dvojníka, v našom prípade brata. V súvislosti s hororovým žánrom si môžeme veľmi ľahko Ilemnického výjav predstaviť v nemom filme. Srší z neho hrôza a strach,
odohráva sa v temnom, uzavretom priestore a vidíme tu dve postavy v groteskných polohách. Všimneme si aj lyrizmus tejto pasáže, dôraz kladený na metafory, ktoré podčiarkujú emočné vypätie postav. Čiže zhrňme si témy tejto novely, ale v konečnom dôsledku aj celej knihy a vlastne aj Jilemnického tvorby ako takej. Tému zobrazovanie chudoby, postavanie protikladu mesta a dediny, rôznych životných štýlov v meste a dedine, rôznych podôb chudoby v meste a na dedine. Téma súkromného a kolektívneho majetku, medzigeneračné konflikty, bratské, rodinné konflikty, náražky na tradicionalistickú mentalitu oproti nejakej modernizujúcej mentalite a napokon môžeme Jilemnického novelu vnímať aj ako veľmi plastický živý obraz nielen dedinskej spoločnosti za prvej Československej republiky. No a preto môžeme knihu vnímať viac v medziach sociálneho realizmu ako socialistického realizmu, hoci s prvkami modernistických smerov. A ospravedlňte môj účes. Dovidenia.